Nesme limitovaní iba na deklaráciu reaktívnych hodnot. Môžeme aj púšťať reaktívne príkazy. Napríklad môžeme vytlačiť do konzoly hodnotu premennej počítadlo vždy, keď sa zmení. Takže začneme klasicky tou deklaráciou dolar a dvojbodka. A teraz napíšeme príkaz. Použijeme spätné apostrofy a dáme hodnota počítadla je a teraz vytlačíme hodnotu tej premennej. Otvorím si konzolu a idem kliknúť hodnota počítadla 1. Vždy, keď sa zmení hodnota tej premennej, tak sa vykoná príkaz, ktorý nám to vytlačí do konzoly. Dnes sme obmedzení iba na jeden príkaz, môžeme použiť aj blok. Sem pridám na začiatok množinovú zátvorku. Je to inteligentné, sa tá množinová zátvorka objavila aj na konci. Takže môžem pridať nový riadok. Teraz použijem navyše ešte aj alert. Opäť použijem spätný apostrof. Vidíme, že už sa tu hneď ten alert použil zatiaľ s prázdnou hodnotou, aby sa ten alert stále neobjavoval, pretože nemôžem inak písať. Urobím z toho najskôr komentár a potom to odkomentujem. No a text bude veľkými písmenami. Povedal som, že hodnota počítadla je, a opäť použijem prístup tej premennej. To nie sú tie zátvorky, ktoré používa Svelte, tie sa používajú v HTML časti, toto keď JavaScriptová časť. To je normálna syntax pre JavaScript, keď chceme získať prístup k premennej v rámci reťazca, tu ešte musí byť dolar. Dáme tam to počítadlo, lenže musí to byť malými písmenami. Zruším komentár. Povedal som, že hodnota počítadla je 0. Otvoríme si aj konzolu. Jednotka tu, jednotka tu. Dvojka v konzole, dvojka v alertboxe. Dokonca môžeme reaktívne spúšťať veci aj podmienečne. Opäť, aby ma to neotravovalo, si urobím z toho komentár a teraz tam pridám podmienku. Ak to počítadlo je väčšie alebo rovné ako 10, podmienka býva v tej okrúhlej zátvorke, tak jednak do konzoly vytlačím hodnotu počítadla, teraz bude alert s iným textom. Text bude hodnota počítadla je nebezpečne vysoká. A znížim ten počet. Aby som mohol chvíľu počítať, dám to na osmičku. Môžem ten alert povoliť. Vidíme, že žiadny alert sa zatiaľ neobjavil. Ten sa objaví až pri desiatke. Opäť si otvorím konzolu, aby sme tam videli to počítadlo. A ideme na to. Vlastne to počítadlo uvidíme tiež až pri desiatke. Máme túto podmienku if 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hodnota počítadla je 10. Hodnota počítadla je nebezpečne vysoká. A vidíme, že sa zmenilo na osmičku. Raz môžem kliknúť a opäť sa objaví text aj v konzole, aj vystrá. A opäť sa to zmení späť na osmičku.